Pochválený buď Ježiš Kristus. V sobotu 25.6. tohto roku sa konala prednáška Štefana Patrika Kováča, duchovného poradcu, autora duchovných kníh a vedúceho spoločenstva Živá voda na našej farnosti v Komárne pre všetkých farníkov. Téma bola následovná. Ježiš chce z teba urobiť nového človeka. Po úvodných modlitbách vzývania Ducha Svätého nasledovala prednáška, zaujímavé svedectvá o živote s Ježišom. Po obedňajšej prestávke sme si so záujmom vypočuli správu z misijnej cesty z Pakistanu. Nasledovalo posledné čítanie Svätého písma formou Lectio Divina. Potom modlitby za potreby ľudí, no a nakoniec záverečná modlitba, po ktorej sme sa presunuli do kostola svätej Rozálie na svätú omšu. Ďaká ti, Bože, za chvíle strávené v spoločenstve s tebou. Ďaká, Ježiš, za tvoju lásku a ochotné srdcia ľudí, ktorí boli nápomocní pri realizácii tohto podujatia. Ďaká ti, Pane, za všetky chvíle strávené s tebou.